Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videoblogu, vlogu vás chcem pozdraviť vlastne z Vajnor, z chaty. Bol som tu vlastne nejaké veci urobiť, lebo prsalo 3 dni alebo 2 dni, tak máme tu takú plachtu, prístresok, tak vyliať vodu. Boli tam dobré lavore urobené na tej plachte, aby nám nepadla celá konštrukcia. A tak pozrieť, a chcel by som ešte vlastne čo tu chodia také mačky, aj keď nie som moc rád, keď tu necháme tú našu mačku, aby ju nejaký kocúr nedoskrabal, ale čo minule nedozrela takú pašteku, tak už je tá miska prázdna. Tak čo chytám vlastne ryby, tak chcem vyskúsať tam dať dva takéto bojlesy. Je to vlastne návnada na ryby, ale obsahuje to vlastne meso a veci z ryby. Vyzerá to jak taká veľká granula vlastne. Ale voní to tak celiak, ikry, pečen a neviem čo všetko. Klasický boilers, boilies. To chcem dať vlastne do tej misky. A ďalej je tu takáto peleta. Tá už voní viac pečenovo. Dáva sa to vlastne pod háčik. Ale zatiaľ som nič nechytil a dravce sa môžu chytať až od 1. júna. Teda štuky sa môžu chytať od 1. júna a ostatné dravce, ako je zubac, sumec, tie až od 1. teda od 16. júna, tie sú hájené do 15. Kapre sa mi vôbec nedali chytiť. Aj tak nemám ani žiadne nástrahy kvalitné na chytanie. Tak je to dosť zlé teraz, tak neviem, kedy budem mať aj časy nahodiť, keďže ja nemám rybársky. Tak uvidím, jak to všetko bude. Ešte musím ísť na poštu, zaplatiť Orange, len to keď pôjdem naspäť do záhrady. Včera som stiahoval nejaké videá z Ulostov, nejaké game playery Super Mario a jedno video Crash Bandicoot, ten polárny vlastne zimný level, to som dal na YouTube a mal som nejaké komentáre také dosť negatívne, keď som si pozeral vlastne, čo mi neukázalo medzi komentármi, ale boli ako skryté tam, čo mám ako one nastavenie súkromiaci, jak sa to volá. Čo som mal aj tie sankcie a tieto veci, tak sa už aj bojím pridávať nejaké videá. Veď aj tak nikto nič neplatí za videá, všetci si zo mňa len srandu robia. Aj keď mi niekto písal SMS-ku, že mi niečo posle, začiatkom prvého týždňa v júni by mi malo niečo dojsť a potom začiatkom prvého týždňa v júli. 24. júna mám narodeniny vlastne, na Jana, ale ja aj tak nič nedostávam, nemôžem si ani nič kúpiť a meč katanu funkčnú mi nikto nedá, alebo tak, všetko je drahé. Tak to by asi bolo všetko, čo by som vám takto povedal, idem to hodiť do misky a pôjdem pomaly domov na autobus. Takže ma poteší aspoň každý odber, komentár. Aj like. Tak vám teda ďakujem za podporu, aj keď finančnú podporu finančne ma nikto nepodporí. Aj to, čo som posielal tomu Nakasimu, tak neviem, či mu to ten jeho kamarát prevzal, lebo keďže sa mi pokazil počítač, tak už nemám ani to číslo zásielky, nemôžem sledovať. To je slovenská pošta, sledovanie zásielok, tak neviem. Bolo to vlastne oznámené a uložené na pošte. Tak teraz neviem, nenatočil žiaden unboxing, bo posledne, čo som mu poslal, tak že tam nemal žiaden list, iba dve DVDčka som mu poslal a fotku s mačkou. Tak teraz som aj nejaké, niečo som mu napísal a dal som mu tam nejaké tri veci, nejakú hru, také auto, čo sa premieňa na loď, motorku.
a tvárou je tam Dwayne Johnson, Dwayne Rock Johnson. Potom ešte nejaké DVDčko, nejaký historický film a nejakú maďarský hip-hop, či čo to bolo. Tak uvidím, aj nejaké lístočky, som mu niečo vyštrihol a tak, čo som mal. Tak uvidím, hádam mu to dojde, hádam sa mi to nevráti. Tak už vám nebudem nič také hovoriť, keďže moje videá nikoho nezaujímajú. Tak vám ešte raz ďakujem a majte sa pekne. Ahojte. Čaute.